Čaute, dneska je to video z Admin Abuse, Steel Brandon Mode a kúpili sme si tu, no skôr ja, takýto, ako to povedať, admin panel. Plus, takže môžeme kontrolovať. Toto dáme napríklad 24 a dá sa nám to. Môžeme si tu hoci čo zmeniť, keybinds, dáme spawn, dáme F2 a pochopíte prečo. Pretože keď stlačíme F2, tak sa nám automaticky spawne ten brand, ktorého sme si tam nastavili. Takže sa nám to bude dosť hodiť a ja som vypnutý na F2, lebo to proste nič nerobí. Víte, couldn't find no brand. Ja idem teraz vyskúšať. Nejaký event, tak dáme napríklad do začiatku taký ten rapový, neviem, to je, ten rap koncert. A dáme client. Je to client, alebo nedáme si server. Dáme si server. Tak. Ja mám Lucky Block. Dobre, ide to. Okej, toto je ono. Konečne spawnovať. Okej, dáme Lucky Block nejaký. Daj si kryť všetky mutácie. Čo? Áno, dáme začneme Brainrot God Lucky Blockom. Dáme ho pekne Galaxy. Trades dáme Disco, Galactic, Lightning, Neon a to je všetko. Dobre, a môžeme to spawnovať každé 3 sekundy. Namiesto 140. Čiže môžete spawnovať Lucky Block. Už sa spawnol. Čo? Prečo? Prečo to bude na 3 sekundy? Wow. Ja teraz dávam ten zadarmo, či admin panel, dávam tam Lucky Block všetkými mutáciami. Áno. Ono ho vidíme. Dobre, začneme. Dáme nejaké iný event teraz. Ja to si bohužiaľ nekúpil. Hento. Dáme a ide to. Ja musím počkať 500 sekúnd, kým zmením event. Ide Lucky Block. To by som nastavil. Ja nemôžem. Ja musím aj tak počkať 500 sekúnd, kým to zmením. Idú Lucky Blocky. To ja som dal jeden. A Lucky Block, tako Lucky Block, jo? Asi to je na príbytoch menej čakanie než tu. Ale keď dáme, že iba client, že iba ja uvidím teraz. No, daj Lucky Block, daj Secret Lucky Block s mutáciami. Všetkými. Musím tak dlho čakať. Lucky Block so všetkými mutáciami. No, a Secret. No dobre. Ja ešte zabudol povedať, že v tomto shope sú zadarmo veci. Áno, tam máš fejkové robuxy, ale vyzerá to jak real. Aha. Mutáciu dáme Galaxy a trades dáme všetky. Z mutácie nejdu, iba trades. Otvorím jeden Lucky Block do sandy, ktorý som ukazoval. Padlo to najhoršie. Ze strany otvorím aj ten, čo išiel, ten gold. Spawnulo sa to. Nikto si to nekúpil, chceš povedať. Niekto si to kúpil. Nakoľko spávame druhýkrát. 2 sekundy. Spawnul som ho. Ja kúpujem všetky Lucky Blocky. Je tu. Secret? OK, aha, so všetkými mutáciami. A daj Rainbow ešte. Daj Rainbow. A ďalší. Toto je najlepší admin abuse. Ty môžeš písať do chatu? Nám? No, skús. Či to bude vidieť. Jak to robí sami. Je to vedieť, či ne? Víš, zatiaľ nevidím. Taká Míra sa joinula. Ty môžeš dávať aj kick? Ne, to je iba admin, že môžem spawnovať veci. Ale môžem skúsiť, či to nepôjde, to sa to tak divno robí.
Ja skúsim morph. Ešte pozerám. Spálnem ho zase. Je tu fejkový verifikovaný dôvod. Kde Lucky Block Secret? Lucky Block. My hotspot. To je on. Lucky Block. OK. No zase. Na videu je vidieť, že sa mi to laguje strašne. Skúsim nejakého iného. Skúsim iného brainera, tak dáme... Teraz nedávaj, lebo sa mi to laguje strašne. Z toho. Dobre, skúsim iba brainer od Goda. To isté on brainer od God. Chlapči, keby si vedel, jak sa mi to laguje. No, spávno sa... No, teraz sa mu... Duolingo, dešte. Duolingo. Inak, na koho sa mám? Počkaj, ja si nastavím. Chcem sa zmením sa na Lucky Block. Poďme troliť. Že idem, ale môžeme ho kúpiť. To je dobrý nápad, čakaj. A jaký Lucky Block budem? Čas na trolenie. Tu idem. Čakaj. Á, pomoc. Ne, on sa to buglo. Jaj. Musím sa resetnúť. Dobre, dobre. OK, idem sa portnúť s tém ľuďom. Ja sa idem na teba pozerať. Kde si ho vypočuť? Spávnem sa. Počkaj. To najlepšia hra je na informatike. Pôjdem za Lost Travelers, Mutations. Mutácia Candy, Traits Brazil. Morph. No, mne sa to laguje strašne. Ja som to líbol s lagou. Počkať. Teraz by to jadre pomalo ísť. Počkaj. Mám oskenoval, ja som dal, že o 15 sekúnd. Ľudia, už som tu. OK, ľudia, som tu aj ja, aj Opica XD a ukážeme, ako funguje nejaký tie eventy. Poďme otvárať, poď so mňou, poď mi do bejsky. Idem otvoriť. A dáme start, začne event, krásne. Počkajme. Tak, začal Brazil event, ktorý som ja zapol. Los kombináciou. Máme tu. Ide tiež nejaká basic. Ideme otvárať prvý. Poď. Čakaj. Kde? Jednome vidím, čo tam padlo. Dragon Cannelloni. Kde sa to ja Google, ja to nevidím. Vidím, že to je Lucky Block, ale môžem ho googlovať. Čakaj. Čo spavnem? Padlo z tohoto Genie Dragon Fruitini. Nemám vôbec šťastie. Idem nájsť nejakého branda, tak môžem actually Poď. Získal som pod môj hotspot. Koľko malé peniazy máš? Bra, to ja tryhardím každú informatiku. Čakaj, ja. Stálil som dobrého brainrota, myslím, do seba. Brazil. Raz, dva, tri. Na prvej tohto je iba 3 sekundy. Ale na normálnej to je dlhšie trošku. Teraz to strašilo Traledom. Dám posledného brainrota na video. OK, ľudia, to by bolo pre dnešné video všetko. Nezabudnite like, odber a čau.